pravda, priatelia, náš Peťko je mladoženáč, on má krásnu svokru, ju stále spomína. Už má stále aj synačíka, však koľko má malý? 6 týždňov. Môžete mu zatlieskať, dievčatá, to je jeho robota. A môj kamarát takisto sa oženil vedľa do dediny, mal výbornú ženu, výbornú svokru, viete chlapi, ako to býva. Ale našťastie so svokrom si perfektne rozumel, oni boli dobrí kamaráti, každý večer spolu popíjali a raz jedného večera išiel tento kamarát môj z krčmy domov po polnoci úplne tichučko, ako keby ako teraz, keby padla ihla, tak ju počuť až do vedľajšej dediny. A teraz tak pozerá a na balkóne na tom rodičovskom dome svokor fajči, potichučky fajči, odklepuje a oni, keďže nechceli rušiť ten nočný kľud, tak sa im stretli pohľady a ten zaď sa pýta svokra, tak mu to ukazuje to posunkovou rečou. Svokor odloží cigaretu a odpovedá, priatelia, ty, čo nerozumiete posunkovej reči, tak to znamená, je zmia doma? A odpoveď, obidve!